už je ráno. Vy ste na tom boli celú noc. No a nehádajte sa zase. Dobre, veď sa iba pýtam. Ona mi drzo odpovedá. Ja ti neodpovedám drzo, ja ti odpovedám normálne, slovensky a zdravo. Toto bolo ešte viac drzšia odpoveď. No, každopádne idem si kúpiť nové oblečenia, pretože toto sa mi už tak nepáči. Takže chvíľu tu vydržíte určite. No ja možno len ten smrad nie. Ale ja nie som smrad. Ja som mimozemstan. No ty nie si ani jedno z toho, ty si naše zlatíčko. Aj teba mám rada. Ale nemôžeš byť taká drsá. Dobre, mami. Tak ja idem. No čau, Jana, ty čo tu robíš? No, ja tu odteraz pracujem, pretože my sme sa s tvojim manželom rozviedli, pretože on strašne chlastal. Hej, aj u mňa to robil, no aspoň obidve nemáme muža. Ja som si už nového našla, teda čo? Stiahneš si OnlyFans. Ako sa to píše? OnlyFans. Dobre, stiahnem. Kúknem sa na dačo, čo tu máte. Ale nie, počkaj, Vanes, poď sem. Idem. A čo si chcela? No práve idem vykladať nové oblečenie, čo tu máme. Tak rovno si môžeš z toho vybrať. Á, dobre. Tak pohľadám ho. Tak, tu je. Chceš niečo z toho? Kľudne sa choď po... To si nikdy nevidela. Dobre? Si povieme. To oblečenie je trocha kúzelné, no tak ti poviem. No vyskúšaj si ho. A všetko to oblečenie stojí 10 babiek. No tak mám 10 babiek a tak, ale najprv si to vyskúšam. Prvé pekné beriem. Druhé pekné beriem tie. Tretie pekné beriem tiež. Beriem všetko. No tak čo, Vanessa, čo berieš z toho? No, beriem všetko. Takže tuto 10 babiek. No ďakujem. Ja si vyrobím teda. No, aby si sa nedosrala. Presne tak. Tak čau. Som tu. No super. Čo sa divíš, veď sa ti kľudne ukážem, ako v tom vypadám. No ukazuj. Dobre. Prvé
To je tak pekné, budeš mi to požičiavať? Nie. Ale prečo? Ale môžem to naklonovať. Áno, mami. Dobre. Ďalšie. Aj toto chcem naklonovať. To vypadá tak cute. Ja viem. Tak a posledné. Takto. Mne sa to páči. No, toto sa mi až tak moc neľúbi. Toto nechcem. Dobre. Ale mne sa to ľúbi. Tak naklonuješ mi to? Jasné. Takže toto si môžem schovať. A toto naklonovať, hej? Takže la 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 lu. Lu. Tak, dobre, je to tu. Tak, naklonovala som ti to. Takže toto tvoje, toto moje, jednoduché. Tak. No asi pôjdem dačo nakupovať. Asi spraviť manikúru a pedikúru. Ideš so mňou, Zlatko? Jasné. Ty pôjdeš ku babke. Dobre, to bude trvať iba chvíľku. Dobre, mama. Prečo som vždycky tak ticho? Neviem, lebo môžeš. No, každopádne teraz idem Tereskou nakupovať. Takže Samuel, ja, ty pôjdeš ku babke, dobre? Dobre, mami. Dobre, takže zoberiem si mobil. Počkaj. Ešte, že nevie, že tu mám takého suseda, ktorého som zavraždila. Takže si sem dávam veci. Môžeme vyraziť. Joj, ty si v tom maile už bola. Jasné, že áno. Tak ja si dám jedno z toho. Nechcem ťa úplne, mami, kopírovať, tak si dám toto. A prečo som sa prezliekla naspäť do toho? Alebo, Zlatko, budeš sa tu hrať? Áno, mami. Tak tu zostaneš. Áno, presne. Dobre. Poď. To čo bolo? Niečo vletelo? Neviem. Dobre, poďme. Sme tu. No, poďme kúknuť sem. Ja som už aj zabudla, čo tu popravde je. No, vozík necháme tu. Toto je pekné. No, ale nie pre mňa. Neviem, toto sa mi zdá dosť pekné. Toto si asi beriem. Asi určite. Poprosím vás iba toto. Je dobré.
Platba kartou iba u nás je v malé. Ja viem. Dajte mi to. Dobre, mami, ideme ďalej. Jasné. Dobre. Tu je tá naša manikúra a pedikúra. Nechceš zmrzlinu? Jasné, mami, že chcem. Dobre. Zaplatíme dopredu. Tak, najprv si robím ja, lebo ja som zaplatila. Ty chceš akú? Presne takúto a s lentilkami. Ešte, že som to nabrala umývom. Nech sa páči. Ďakujem. Ja si zoberiem túto a zase takto. A zase tak. Tak. Čo? A ja nemôžem takú veľkú. Nie, ty by si bola hneď chorá. Veď aj ty si chorá. No ale ja som dospelá. Ja som tínedžerka. Ale si furt dieťa. Dobre, máš pravdu, mami. Mňa.